Vítajte, moje meno je Martin Chudý, som konzultant pre zdravie a životosprávu. S radosťou vás vítam tu vo svojej garzonke v Nitre, kde bývam so svojou priateľkou a so svojím psíkom. A dnes vám chcem opäť ukázať, ako si môžete robiť vynikajúce raňajky, ktoré môžete konzumovať celoročne. A tieto raňajky ja osobne považujem za asi najzdravšie raňajky, aké si vôbec môžete urobiť. Nedávno som vám priniesol recept na tieto raňajky, avšak bol v nižšej kvalite a bol troška dlhší, pretože som vám opisoval troška obširnejšie jednotlivé suroviny, preto ak chcete teda o nich vedieť viac, tak si pozrite moje predchádzajúce video. Toto video troška skrátim a iba v krátkosti vám predstavím jednotlivé suroviny. Takže o čo sa jedná? Prvom rade tu máme, urobíme si dva recepty. Jeden bude bez mlieka a druhé bude s mliekom. Takisto, ako sme to robili minule. V prvom recepte použijeme 3 vajíčka, v druhom 2. Čiže mám tu 5 vajíčok, ale 5 domácich vajíčok. Iné vajíčka by som si surové ani netrúfol zjesť a ani vôbec nemajú kvalitu a je to obrovský rozdiel kupované teda a domáce vajíčka. Čiže tieto vajíčka sú domáce, vychádzajú ešte vlastnejšie, sú skutočne fantastickým zdrojom nasýtených tukov, cholesterolu a tukov vôbec, ktorých sa nemusíte báť vôbec, pokiaľ žijete stále v cholesterolovom klamstve, tak verte, že takýto cholesterol je práve že pre vaše telo osočný, pretože z neho buduje steroidné hormóny a rôzne iné látky a je súčasťou každej živej bunky. Takže jediný škodlivý cholesterol je zoxidovaný cholesterol. Čiže ďalej tu máme kurkumu, vynikajúca korenina, ktorá má protirakovinotvorné účinky. Ďalej tu je jablčná vláknina. Jablčná vláknina je výborný zdroj vlákniny a spolu so špaldovými a ovsenými otrubami by ste ich mali konzumovať asi množstvo tak 30 g denne, že ich teda musíte pridávať rôznymi jedlá do jedál. A ďalej tu máme ľanové semiačka, tie však musíte požiť alebo pomlieť, inak iba vám prejdú tráviacim traktom, sú vynikajúcim zdrojom bielkovín, viacerých minerálov, vitamínov a omega 3 masných kyselín. Ja som si už predtým tlčíkom troška tak pobúchal, aby som si ich rozdrvil, takže ja som si ich troška predpripravil prakticky. Ďalej tu máme kokosový olej, tento máme z Ameriky od doktora Merkovu. Kokosový olej extra panenský musí byť, má byť teda bio kvalite a obsahuje vynikajúce nasýtené tuky so stredne dlhými väzbami, ktoré sú veľmi zdravé a osožné pre telo. Ďalej, čo tu mám, čo tento recept najviac výrazne chuťovo a dodám obrovskú kvalitu výživovú, je proteín. Mali by sme kvality proteína, pokiaľ teda chcete vedieť viac o proteíne, pozrite si moje predchádzajúce video. Tento proteín je z Ameriky doktora Merkolu, patrí len do troch značiek na svete, ktoré vyrábajú proteín z nepasterizovaného mlieka. Je tam skutočne vysoko kvalita srvátka, toto mlieko neobsahuje žiadne hormóny, antibiotika, žiadne GMO komponenty, neobsahuje žiadne umelé sladidlá, farbivá, sú tam ešte, je tam dokonca v jednej dávke 15 biliónov probiotických baktérií, čiže úplne to úžasný proteín s vynikajúcou čokoládovou prírodnou aromou. Ďalej, čo tu máme teda, čo pridáme do druhého receptu, je mlieko. Toto mlieko je z mliečného mliekomatu, ktoré si môžete liter kúpiť za 60 centov, veľmi lacné, má 2 dní záruku. Aj keď to zákona musia odporučiť jeho prevarenie, aby si ho prevarili, tak pokiaľ nie ste príklad malé dieťa alebo teda starší človek, čo má slabšiu imunitu, tak sa vôbec nemusíte báť a skutočne to len zo zákona musia povedať. Toto mlieko je veľmi osožné a ja ho absolútne neprevaram. Ďalej, čo tu máme, čo si môžete a nemusíte pridať, je maslo, toto je domáce maslo z trhu. Toto maslo si môžete, nemusíte pridať, ja ho väčšinou konzumujem samostatne a častokrát niekoľkokrát denne a je to fakt, maslo milujem, takže vy si ho môžete pridať a nemusíte. Možno si teraz hovoríte teda, že strašne veľa koľko tukov v tomto recepte je, ale pozrite si možno moje predchádzajúce video, dozviete sa viac. Tieto tuky sú veľmi zdravé pre telo osožné a telo ich využije na energiu a určite si nepriberie, proste práve naopak, sú tam látky, či už mlieku, masle a podobne, ktoré vám podporia práve že chudnutie dokonca aj v tom kokosovom tuku, hej. Takže poďme na to. Takže najprv si robíme prvý recept bez mlieka, kde použijem 3 vajíčka. Zoberiem si misku. Rozbijem si 3 vajíčka. Tu vajíčka majú krásne, oranžové, veľké žltko. Hej, čo sa nedá porovnať s kúpovanými vajíčkami. Ktoré sú časokrát malé. Také už, ich žltko je veľmi žlté, čo znamená, že tam je menej omega 3 masných kyselín. Kupovanie vajíčka obsahuje oveľa menej vitamínu, napríklad vitamín D, oveľa viac škodlivého cholesterolu, celkovo oveľa viac cholesterolu a toho nezdravého cholesterolu, LDL. Ja si takto teda... Teraz si oddelím teda tie dve vajíčka, čo som slúbil. Nech nám ostane na ďalší recept. Pokiaľ si tento recept robíte s mliekom, tak vás oveľa viac zasytí bez mlieka, vás zasytí kratšie. Je kľudne aj veľmi vhodný, aby možno ako nápoj po tréningu, ak je v tom prípade mlieko vám môže troška zbrzdiť trávenie. Dobre, tak to stačí. Čiže pridáme si kurkumu. Pridáme si
pridáme si teda jablčnú vlákninu, to stačí tak asi za čajovú lyžičku, alebo dve čajové lyžičky, 5 až 10 gramov. Lanové semiačka, teda pomlieť alebo požuť, ja pridám polovičku, ja už mám nachystané. Kokosový olej, toho nikdy nie je dosť, dám, aby mi ostal na druhý recept, dám polovicu. Pridám asi tak 30 gramov. 30 až 40 gramov proteínu. A ja si tuto ešte dám masielko. To si ja neodpustím. Niekoľkokrát deň ho. Ja to konzumujem. Nevynikajú to. Zoberiem teda takýto ponorný mixer. A rýchlo si z tejto raňajky rozmyslím. Tieto raňajky sú aj veľmi prakticky rýchle na prípravu a veľmi jednoduché. Zatiaľ si takto odložím. Ponorím mixer. Čiže vyzerá to jednoducho, môžete si to aj viac rozmixovať, keď chcete. Niekedy si ja nedávam proteín, tedy však z chuťového hľadiska nie sú až také teda dokonalé tieto surové vajíčka, ale stále sú veľmi osožné. S proteínom však tá chuť je fakt vynikajúca. A určite necítite, že jete surové vajce, aj keď niekomu chutí aj taká chuť. A je to veľmi vynikajúce. Urobme si rýchlo si druhý recept, čiže k týmto dvom vajíčkám pridám opäť kurkumu. Pridám asi tak opäť 5 gramov jablčnej vlákniny. Pridám asi tak, akože, teraz nemám toľko, ale asi polievkovú lyžicu alebo depolievkovú lyžice ľanový semiačok, s tým šetriť nemusíte. Takisto nemusíte šetriť s kokosovým olejom. Tam pridám asi jednu polievkovú lyžicu. Pridám asi 30 alebo 40 gramov proteínu. V tomto prípade aj nalejem podľa chuti 2 až pol litra mlieka, koľko teda potrebujem. Ja som pridám možno tak 4 deci. A opäť si to teda rozmixujem. Dám toto aj špliechať troška. Čiže toto si kudem môžete zobrať ako nápoj, ako nejakú možno 10. olovrand zjesť alebo po cvičení, je to vynikajúci nápoj. S tým mliekom vás to teda aj oveľa viac zasíti. A verte tomu, že je to hlavne s tým proteínom veľmi úžasná chuť a tieto raňajky vám dajú obrovské množstvo energie, pretože tam strašne veľa tukov, ktoré vaše telo využije na energiu. A či už aj vlákina alebo ďalšie látky vás taktiež dlhšie zasítia. Aj keď celkovo je zase opäť ďalšia výhoda, že vás to celkovo nemusí až tak dlho zasítiť, ale čo je výhoda zase v tom, že vlastne môžete už od nejaké 2 hodiny znova jesť. Takže pre niekoho to je výhoda, že nemusí čakať celý deň, že kým zase bude hladný proste, že vyhľadne fakt o tie 2 hodinky. Takže krátko si som vám teda takto predstavil tieto dva recepty. Som veľmi rád, že som vám mohol teda predstaviť opäť vo vyššej kvalite a verím, že ich ochutnáte a že spoznáte skutočne ich či už chuťové čarov, alebo teda že uvidíte, že vám dodajú fakt veľké množstvo energie a že z nich budete teda čerpať možno celý deň energiu. Takže som veľmi teda rád, prajem vám dobrú chuť, verím, že to teda vyskúšate a vidíme sa čoskoro. Majte sa pekne.